pekný dobrý deň z miesta, ktoré mnohí určite dobre poznáte a pre tých, ktorí tu ešte neboli, aj keď to je podľa mňa, že menšina Slovenska, tak toto je stanica v Tatranskej Štrbe, konkrétne stanica Ozubnicovej železnice. Práve odtiaľto viac ako 50 rokov odchádzala tá stará zubačka a teraz po novom bude odchádzať táto nová naozaj parádny stroj. Budeme ich mať dokopy 5, ktoré budú premávať na trase medzi Tatranskou Štrbou a Štrbským plesom. A my sa teda poďme pozrieť, ak je to vôbec teda otvorené, že ako tá zubačka nová vyzerá. Veríme, že nová ekologická doprava privedie aj čoraz viac a viac turistov. Je to veľmi dôležité, pretože práve teraz, keď sa po dvoch rokoch konečne začal spamätávať cestovný ruch, musíme aj na Slovensku hľadať samozrejme inovácie a moderné riešenia, tak aby sme priniesli nových turistov, alebo teda tých, ktorí v dôsledku pandémie nemohli prísť. Tak, ako vydržala Ozubnicová železnica od 70. roku 51 rokov, verím, že aj vlastne nová stavba priniesie nielen zvýšený komfort cestujúcim a návštevníkom Vysokých Tatier, ale aj nám nové bezpečné a spoľahlivé zariadenie dopravnej cesty. V nových zubačkách je samozrejme k dispozícii všetko, čo k 21. storočiu patrí, to znamená Wi-Fi, nabíjačky na telefón, platba kartou v lístkových termináloch. No a tých 5 vlakov, ktoré tu, sa tu budú striedať a budú tu jazdiť, stálo dokopy necelých 39 miliónov. 28 miliónov zastála rekonštrukcia celej tej trate, ale čo je na nezaplatenie, tak to sú takéto úžasné výhľady, ktoré zubačka ponúka. Povazské múzeum sprístupnilo v priestoroch drotárskeho pavilónu výstavu s názvom Hľa baránok, ktorá predstavuje výber z 25-ročnej tvorby žilinskej výtvarníčky, inžinierky architektky Márie Krajčovej. Autorka je jednou z najvýraznejších osobností komunity súčasných umeleckých drotárov na Slovensku i v Čechách. Mária Krajčová úzko spolupracuje s Povazským múzeom a v roku 2016 jej udelili ocenenie Rad zlatých klieští za mimoriadne rozsiahlu a všestrannú tvorbu vysokej remeselnej a duchovnej úrovne. Tvorí objekty, reliefy, plastiky, obrazy i šperky. Spracováva prírodné, rozprávkové, fantazijné motívy, inšpiruje ju architektúra, s láskavým humorom karikuje ľudské slabosti, charakterové črty i fyzické zvláštnosti. Najbližšie sú jej však sakrálne témy. Výstava Hľa baránok má duchovný charakter a je pripomienkou života a skutkov Ježiša Krista. Jej názov je parafrázou zvolania, ktorým ho Ján Krstiteľ predstavil svetu ako Mesiáša. Nevšedné drôtené diela tu rozprávajú prastarý biblický príbeh zrodenia nádeje, bezbrehej obety, brutálneho utrpenia, smrti i zázraku zmrtvých stania. Svojím symbolickým jazykom nastoľujú otázky samotnej duchovnej podstaty človeka a veriacim i ľuďom bez vyznania ponúkajú zamyslenie nad významom dobra a zla, hriechu a pokory, otroctva i slobody, bolesti, odpustenia a lásky. Výstavu Hľa baránok môžu vidieť návštevníci drotárskeho pavilónu Povazského múzea v Žiline do konca júna. Oddelenie starostlivosti o zbierky Povazského múzea v Žiline sa prednostne zaoberá konzervovaním, reštaurovaním a preparovaním predmetov z vlastných zbierok múzea. Svoje odborné služby však ponúka aj partnerským inštitúciám a reštaurátorom. Profesionálna sklárska výtvarníčka maliarka Petronela Vlhová pôsobí ako konzervátorka skla a keramiky v Povazskom múzeu v Žiline. Vo svojej dielni napríklad reštauruje aj nálezy z vykopávok nájdených pri kaštieli v Biči. Ide o novoveku, ale aj o staršiu novoveku keramiku, ako sú malé nádoby a fajky. V rámci archeologického výskumu, ktorý bol realizovaný v kaštiel Biča pod vedením pani doktorky Zuzany Stanekovej, archeologičky, ktorá mi dala k dispozícii tento nález vlastne reštaurovať.
Postupne začína sa, že sa nachádzajú čriepky jednotlivého artefaktu nádob. Vždy sa spraví analýza a rozdelenie črepov, kde sa hľadajú kontakty, či sa jedná o viacero kusov nádob, alebo o jeden, alebo len časti nádoby. Ja ako reštaurátorka keramiky mám za úlohu tieto jednotlivé črepy a kúsky dávať dohromady a doplňať do kompletného tvaru, ktorý nakoniec po tejto rekonštrukcii a reštaurovaní asi vieme, ako vyzeral ten daný tvar. Používam disperzné lepidlo, kde vlastne tieto čriepky lepím a potom doplňam sádrou, kde vlastne po zabrúsení tejto sádry, sádrovej hmoty, sa dostávam do tvaru, kde následne na to, keď dosiahnem daný tvar, tak malujem adekvátnou farbou približne takým stredným tónom, ktorý dopĺňa farebne tento artefakt. Je to aj zámerne, aby teda bolo jasné a viditeľné, že čo je doreštaurované, doplnené, aby zachovalo čo najviac, aby sme zachovali čo najviac ten daný pôvodný artefakt a nezasahovali do ňoho nejakým spôsobom, či už farbou alebo sádrou. Čiže je dôležité zachovať tie dané nálezy. Petronela Vlhová sa profesionálnemu spracovaniu skla v jeho úžitkovej a umeleckej podobe venuje už od roku 1995. Za svoje diela získala niekoľko domácich i medzinárodných ocenení. Ako reštaurátorka v súčasnej dobe pracuje na unikátnych nádobách z čias badenskej kultúry. Našli ich v jaskyni pracovníci Slovenského múzea ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši pri prechádzke v lesoch. Do tejto dielne sa dostali artefakty, vzácny nález badenskej kultúry, ktorá sa datuje okolo roku 3500 pred našim letopočtom a archeologické artefakty patria do Slovenského múzea prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši, kde teda aj poputujú. Ja som mala za úlohu reštaurovať tieto nálezy. Badenská kultúra sa nazýva tiež kultúra s kanelovou keramikou alebo kultúra so žliapkovanou keramikou. Táto kultúra je nazvaná podľa lokality Baden v Rakúsku. V jej období je opäť po dlhšom čase osídlené takmer celé Slovensko. V bádenskom období je keramika tmavej farby, žliapkovaná alebo leštená. Typické sú džbány a poháriky s vysokým uchom a kanelovanou spodnou časťou, ako aj veľké dvojdielne misy. Umelci sa postavili za slobodu Ukrajiny. Koncertom, ktorý sa konal v Košiciach či Prešove, spoločne vyjadrili solidaritu s ľuďmi, ktorí musia nevinne trpieť. Podporiť ich prišli stovky ľudí. Iniciátorom tohto podujatia bola Hudobná únia Slovensko, ktorá napriek celým Slovenskom organizuje v krajských mestách takéto koncerty na podporu Ukrajine. My spolu s Katrina z Košické kultúrne centra sme sa toho veľmi radi zúčastnili a pripravili sme koncert s názvom Koncert pre Ukrajinu. Posolstvom tohto koncertu je povedať jasne a zretelne nie vojne. Posolstvom je vysloviť solidaritu a podporu našim kolegom, priateľom, študentom, Ukrajincom, ktorí žijú v Košiciach, ale aj ich rodinám a všetkým obyvateľom alebo občanom Ukrajiny a vyslať im takto signál prostredníctvom toho, čo robíme, prostredníctvom toho, čo my máme na rozdiel od nich možnosť robiť, a to je hudba, to je umenie. Úvod koncertu v Košiciach na Dolnej bráne patril Štátnej filharmónii Košice, Zboru svätej Cecílie či Košickému speváckému zboru učiteľov. V dave nechýbali ukrajinské vlajky, transparenty, ale aj smutné pohľady ľudí. Ukrajina,
je mierumilovný národ. Národ, ktorý chce žiť len tak, ako žijú iné európske národy, ako žijú Poliaci, Maďari, Česi, Slováci, a nechce byť večným vazalom Ruska. Ako vidíme, ruská predstava je taká, že Ukrajine to nedopraje. Aj preto je tá agresia, aj preto je tá genocída, ktorú pácha ruský agresor teraz už po takmer celej Ukrajine. Je to nenormálna spúšť, čo po sebe ruské vojska nechávajú. Na podujatí sa predstavili mnohí umelci a zazneli aj ukrajinské piesne. Nechýbal napríklad Ondrej Kandráč či Štefan Štec. Toto nie je klasický koncert, kde by ľudia museli skandovať a dvíhať ruky a zabávať sa. Skôr išlo o vyjadrenie spolupatričnosti a vyjadrenie toho, že myslíme na ľudí, ktorí to majú naozaj veľmi, veľmi ťažké. A to nie je naozaj ako klišé v tejto dobe, pretože nie je nič cennejšie ako ľudský život. Vojna nemá víťaza, vojna má iba porazených. Tak nechcem, aby bola vojna. Chcem, aby nie len ja, ale ľudia naokolo, moje deti a všetky deti celého sveta žili v mieri, žili v pokoji, žili v radosti, mali svojich rodičov, a aby ich otcovia nemuseli byť na fronte, vo vojnových zákopoch, ale nech sú doma, pri svojich blízkych. Podporu ľuďom na Ukrajine vyjadrili aj v Prešove. Na koncerte vystúpil známy moderátor Michal Hudák, spevák Lukáš Adamec, Martin Husovský z Komajoty či domáci rockery Eleven Hill. Mám tam naozaj množstvo veľmi blízkych priateľov, s ktorými som zažíval tie najkrajšie časy počas vysokoškolských štúdií, s ktorými som sa prechádzal po uliciach a parkoch Kyjeva, ktoré teraz vidím na záberoch zničené raketami a bombami. Nie len preto mi nie je všetko jedno, je to nepochopiteľná situácia. Stále mi to pripadá ako v zlom sne, stále si hovorím, to nemôže byť pravda, len bohužiaľ nepozeráme sa na akčný film, pozeráme sa na reálnu vec, ktorá sa deje veľmi blízko pri našich hraniciach. Obrovské vyjadrenie spolupatričnosti a solidarity vníma aj Ukrajinka Ľudmila, ktorá na Slovensku býva už 6 rokov. Tak veľa dodáva takých síl, že nie sme sami v tom a že veľa ľudí nás podporuje, a to je veľmi, že ako ja to veľmi vážim a ďakujem celému Slovensku aj celému svetu za takú podporu, čo teraz ako potrebujeme to.